Však to není ďalší chalanisko. To je ďalší chalanisko. Môžem kývať, keď sme na bicykli? Môžem. Čo si ich vyťahol z toho vrecka? Hello! To je škoda. To je D-Rail. Ale máme iný spawník. Nezvyk. Celkom mňa zaujímalo, že koľko sme ho zobrali tým bicyklom, keď sme ho zrazili. Bože, aké úžasné tempo sme nemali, ale tak mňa to zabilo aj v menších rýchlostiach, takže trošku som sklamaný, že jeho nie. Von. Aj s klincami, aj so všetkým. Tak to už sme nejaký vyzbrojení. A jo, keby som o polovoch tejto mapy, už by som to mal namierené. Už sme prakticky v plnke. Moja obľúbená. Super šepierka máme. Nám sa reálne oplatilo umrieť. Dobre, dorazíme tento nožiček. Tam je celkom žúrka. My ale nepríde až tak ďaleko. No a najlepší DS videa než Retard Pavel. Pretože už ma tolik hodín tak proste neumí. Môj hlas sa k tomu mega hodí. Hej, díkes. Nožičový mínus. Každý mal aj iné vkusy. A iný štýl gameplaya. A každý mu sa ľúbi niečo iné. Či už na hranie a na pozeranie, takže. Takže tak asi. Ale každopádne díky, že si to nejako zakrútil ku mne zadračne. Ušička na jednotečku, naša najlepšia zbraň. A bol by fajn, keby sme našli ešte nejakú slepicu. Na nejaké extra šípy. A zase ako hej, ja tiež nie som nejaký úžasný DSD hráč. Pri všetkej úprimnosti. Mám lepšie dni, kedy tam upálim nejaké vesmíre, ale to aj dni, keď len fakt tu len behám a umieram. To je len šťastičku všetko. Medli damášt. Tento je na tom lepší. Veľmi fajn. Na dvoječku s tebou. Jasné, že sa môžeš pýtať, na to som to, aby som odpovedal. Čau šoky, čau čau čau. Mám teraz niekedy plus minus 500 hodín by to mohlo byť. Keď to tak zrátam aj s experimentálom. Nie je veľa. Ja hrám DayZ len od októbra 2022. Takže fakt, že krátučko. Niečo maličko cez rok. Ale ako ja hrám celý život FPS hry, takže. Minimálne čo sa týka strelenia týchto vecí, tak to aspoň trošku sa transferuje. 4-5 sa by ťa zabavilo, tak musíš hrať s niekým. Pre mňa také práve DayZ. Niekeď proste hráš sám a môžeš niekoho stretnúť náhodného v tej hre. A s ním môžeš na nejakú adventúrku alebo mať s ním nejakú interakciu, či už priateľskú alebo nepriateľskú. To je pre mňa na tej hre úplne to najlepšie. Nehovorím, že občas zahrať s niekým není fajn, ale fakt podľa mňa najlepší zážitok z DayZ máš, keď hráš solo a môžeš niekoho stretnúť v hre. Odvlášť samozrejme, pokiaľ aspoň trošku voláš ten anglický jazyk, no. Lebo bez angličtiny je to celkom ťažoba. Mraškovec. Nemám skúsiť vyriešiť? No, skúsim však, ja čo? Nech je sranda. Možno prehodí pár viet predtým, ako skúsime vystreliť. Ho to zachráni. Napomená blízko. Už mám dobré šípy. Wow! To som mi až prekvapený, že to potankoval, nie že nie? Aj keď bola to rúčka? No neviem, kde sa zapichol ten šíp, ale mi to neprišlo ako rúčka. Jo, a ešte, že boli hluchí. Tí museli byť ale spolu na Discorde. Museli vyprávať a tým pádom ma nepočuli. Toto dnešný biela dobrý.
Dobre, brášku, ty čo ste mali dobrého pre mňa? Chcem. Ty kokos. Dobre, zbranie asi priorít, ne? Prokolnicu chceme. Palka, dovidenia, bolo mi česťu. Dúfam, že tam nemá gumáky, ale niečo, čo je tako, že reálne schopné niečo zavraždiť. Oni mali fakt akože decentné veci. Nie, že nie na tieto končiny. Derringer v ruke. On to mal zaseknuté. A nemal to zaseknuté, len to mal neprebité. Blázen. Sa mi zdalo, bo niekto bol nevystrelil. Dúfam, že nie. Dúfam, že sa mi to nezdalo. Aha, Veriško. Vieš, čo ťa mrzí, bude jezdiť, že hráči nevyužijú potenciál o vysielačech? Veď ako, hej. Ty hráš s nejakým kamarátom, ktorého poznáš v reálnom živote a dohodnete sa, že idete hrať DayZ, tak... Ale mal len gumáky tento, to není dobre. Tak... Hej, to 100% nechápem, že proste hráte cez Discord a pohoda. Na čo by si sa montoval, vieš, s vysielačkami, keď proste môže hrať cez Discord? Ale ak hráš... Takže, ako som povedal, že hráš solo a niekoho stretneš v tej hričke, tak v takom prípade ísť s vysielačkou je super. To je absolútne úžasné. Vôn moc CR-ko tento. Bez nábojov, ale. Strašne dlho tu nezostávam. To je veľká šanca, že sa tu rozbehnú. Bráško. Bážko. Ten čo normálne vykradol obchod? Kokos. Čau, Falun, čau. Príjemný večierok. Takže by to hráče využíval, ako využíval, tak si viem, jak třeba... Naražíš na jejich frekvenci, proste třeba zistíš, že kam jdou nebo cokoliv. Jako hej, ale... Víte, tak poviem, ja som využil párkrát vysielačku. Keď som hral s niekým náhodným. Len to je taká vec, ktorú nebereš len tak zlé chvíle. To bereš až keď niekoho stretneš v tej hre. A väčšinou to je problém potom nájsť. Hej, a zase na ďalšiu stranu. Povedz mi, kde to našiel všetko. Ja zase na ďalšiu stranu. Keď proste máš nejakú kamaráta, s ktorým sa dohodneš, že idete hrať, tak tiež nebudeš hľadať 3 hodiny vysielačku každý jeden, aby ste spolu mohli komunikovať. A potom ešte sa musíte nájsť, keď nájdete tie vysielačky. Proste nie. Zapnete Discord a budete hrať. Mám nejaké 9. Mám. Si tesne pri mne. Vieš čo, Fauneska má dobrú náladu, že keď tu prídeš a pekne sa pozdravíš, tak ťa nestrelím. Ale ak ťa započujem a vystrelím, tak no soráč. Nemôžem zmeniť zbraň, to bude tým, že nemám na to miesto, aby som to kde odložil. Ten tam mal dobrý bordel. Dobre, gumáky preč. A dobité slágy. Bože, to je veci. A tež som nezobral ani tú karabínu. Mlíčku, čas ide mínus. Mám ho veľmi rád, ale tak... Neodnesiem sa proste. Není šanca. Toto musím zobrať. Ostrič chcem, jedličko chcem.
Sranda, že sa nevrátili ešte naspäť. Hej. Mám tu ešte veľa jedla na zemi. Dobrý deň sa praje. Čau. Čo máš dobrého? Nazdar. Počkaj, však hneď ti ukážem. Ty si celkom pohodičke. Ja chceš tu opakovačka, ale to asi pochybujem, že chceš. A nejaký iný bordel, takže. Jak tak, tak zober si, čo potrebuješ. Mám ešte kúpu jedla, čo ti môžem hodiť, keby náhodou. Tu máš blades na tom chrbte, dobre vidím. Hej, ale nemám náboje do toho. Počkaj, mi sa zdá, že som nejaké videl. A nie, berem späť. To sú všetko len 5,56, čo mám ja. Náhodou nemáš nejaké SKS-kové náboje? Náhodou mám. Ja zviem. Ďakujem veľmi pekne. A náhodou vitamín nemáš? Bakteriu som dostal. Nemám, oni tiež nemajú. Ty vonku. Dobre, pohode. Super. Nechceš nejaké jedlo? Ak máš voľné miesto, tak ti hodím, lebo mám asi 10 konzerv. Mi to tu viac zavádza, ako mi to pomáha. Ako mám nejaké malé miesto. Zober aspoň tie dve konzervy. Nech sa tu mám nejakú možnosť hýba v tom inventári. No a piť tiež nemám. Najradšej by som sa išiel vypiť k tomuto. Ku ľudni, ale... No, tu máš hneď sodičku. A vieš, že tu máš rovno dve. To díkes. A ty si chcel nejaké deviatky, že? A nepotrebujem nutne. Ako mám teraz sprevádzkované CR-ko, ten pistolet. Aj tu snajperu. Mám náboje dobrokovnice, slagy. A ako nič viac sa nepotrebujem, mám ešte pár zásobníkov do IJ-u, takže ja som úplne v kľude. Na tieto končiny sme vyzbrojení jak blázen. Dobre. Tak môžeme sa pohnúť keď tak. Môžeme. Poznáš túto mapu? Vieš čo, ja poznám akurát len toto okolie a viem, že tu je niekde militárka cez vodu. Tam môžu byť nejaké pekné veci. Pozor. Ja sa musím bandážovať. To som ja. Ježiš, sorry. Pozor na tie okna. Nevidím nikoho. To musia byť oni. Bolo bol v tej garáži. Ak sa nepohol, tak bude tam. Pozeral na tie okna stále. Vzadu je za potom, naľavo. Padol. Ten je mŕtvy. Ďalšieho som nevidel zatiaľ, takže neviem. Ja by som vybehol. Vyzerá, že bol sám. Porter, plný zásobník a kopa ďalších. Dvojranová brokovnica. Maličký kalach, ak máš miesto. Bez zásobníka, ale. Zdravím, či tieto nemali náboje. Toto potrebuje niekde v obchatu masku. Najlepšia vec z toho všetkého, čo má. Jak tam stepuješ. Tak musí byť ťažký cieľ, nie? To tu nepopchám nikde, ale to by som tu chcel niekde popchať.
Nemáš miesto na toto? Ja pozriem sa. Ja keby som sa veľmi posnažil, tak by som možno mal, ale to bolo nadlhšie. Takže no, lepšie nohavice tento mal. Ako, môžem skúsiť spraviť nejaké miesto. Počkaj, počkaj, zobral som si lepšie nohavice, takže... Tu by som sa mohol ja pomestiť. Ale skús zatiaľ. Som za tebou v strome. Nejaké extrémne veľa miesta nám nedá. Ale aspoň trošku. Ty kokos, to je ťažké. Dobre, vošlo sa mi to. Pekne, pekne, pekne. Tak tým pádom sa asi môžeme pohnúť. Tak poďme asi ďalej. Tu by som sa nezastavoval pri tej studničke, to je také dosť nebezpečné, si dovolím tvrdiť. Tak by som len valil ďalej. Á, chalanisko oproti. Za mostom. Napravo je v tamtom stánku. Myslíš, že má nejakú zbraň? Mal dve zbrane na chrbte. Neviem, či som ho strelil, ale... Á, už tam je vonku. Náprava za tými stromami stále. To bolo ambiciózne. To nebol tento. To možno, že bol tento. Zahodil tu športer. Neviem, či si videl ešte nejakého ďalšieho, ale ja som videl asi len tohto. Ja som videl takým zelenom, hej, bežal hore smerom. To si myslím, že bol tento. Mal dve zbrania, tu zahodil ten športer. A to druhé bola opakovačka. Myslím, že asi bežme ďalej voľnou cestou. Tam keď sa pozrieš rovno. No. Na pobreží. No vidíme len to pobreží. Čo ty vidíš? Tam na... Počkaj, prejdeme tieto stromy, uvidíš. Mhm. Myslíš ten druhý ostrov? Hej, hej, tam je taká militárka malá. To tam chceš plávať? To je tak na 6 minút plávania. Ty ale bolestivý 6 minút. No tak ako môžeme. Dobre, tak nasledujem tvoje kroky. Snáď nezomrieme. Mm-hmm. Ale stále keď som tam bol, tak som tam stretol niekoho. Ja hlavne dúfam, že to nepreplávame celé a potom nás niekto nestreli. Na začiatku teraz nech sa páči, ale potom by som nebol nadšený. Aj. Ako nie je to veľká militárka, ale spavnujú sa tam military veci. OK, to by som čakal popravde od militárky, že sa tam budú spavnovať militári veci. Ale by som sa dojezd ešte predtým, ako tam začnem plávať. Tak držte nám pár palce ľudia z chatu. Ešte sa dojezd ak tak predtým plávaním. Lebo to nás bude sťahovať dosť rýchlo. Aha, toto myslíš? Tu som sa aj nepozeral. To jak si videl vôbec z toho uhla. Vidíš ten oheň? Na druhej strane rieky? To by sme mali trošku zakrútiť asi od neho ďalej. Máš pravdu. No vidím tam aj ľudí, že tam pobehujú. Trošku doľava viacej by som zakrútil. Ja dúfam, že nás nevideli. A mne klesá život. Hej. Mne tiež už od začiatku, keď sme začali plávať. Tu oné. Chladné vody v týchto končinách. Ináč, keby sme boli veľmi ambiciózni, tak vidíme na to pobrežie, strelíme tých bláznov, čo sú pri tom ohni, ohrejeme sa pri ňom a potom, keď príde reštartík, tak pôjdeme na tú militárku. Podľa mňa to je dobrý plán. Ako je to veľmi pekná predstava, len či sa vydarí. Jasné, že sa vydarí. Za 5 minút reštart. To stíhame. To ich stíhame streliť a lúknuť.
Možno budú, možno nebudú, ale zatiaľ vyzerá v kľude. Možno majú aj zbrane nejaké. Ja ich tam už nevidím. Ty kokoza tiež, ne? Oni sa nebudú aj odpojili. A nie, nie, počkaj, počkaj. Jeden tam stojí. Za stromom, stále. Už beží našim smerom. Beží našim smerom. Aj vidím. Nemôžem vyťahnuť zbraň. Jeden mŕtvý. Bežím dopredu. No. Vyzerá, že ten druhý sa reálne odpojil. Buď sa odpojil, alebo šiel úplne opačnými smermi. A podľa mňa sa odpojil, lebo on tak svietil. Ja toho druhého nevidím popravde. A ten chalanský mal nejaké pierka, ak by si chcel náhodou do tej kuše. Tu je sa mi zdá, že pri tomto strome, hej, tu je mŕtvy. Ja to bol frešák. No ale mal čosi. Žil aspoň chvíľočku. Tak pomalečka asi môžeme ísť voľnou cestou na tú militárku. To je veľké AK-čko. A v dobrom stave. No bože, to musíš zaseknúť, keď sa tu nejako popchám. Berieš to? Určite to beriem, len toto musím nejako popchať. Čo si ty blázen, 1000 zbraní mám. To je strašné, normálne mám 1000 zbraní na sebe. Než máš nejaký návod do toho maličkého kalašu svojho? Jak tak ti môžem nejaké hodiť? Nie, to ty nemám vôbec. Môžem ti ho jasno zopárať, že by si to mohol vieš používať. Keby fakt bol prípad núdze. Ne, kde mám nejaký väčší stack, tu je. Mhm, na zatiaľ. Potom ja tak, ak by si našiel zásobník, alebo čo si tak ti dám aj viac. Kde? Pred nami! Ako robíš zrandu? Krásna. Braško, jak to, že ty žiješ, jak mu tak vyseral 1000 nábojov do teba. Schwarzenegger. Bože môj. Tu máš ale aspoň zásobník do toho kalašu. Chudákovi sa normálne zasekol ten kalach. Ja som si myslel, že mu to padlo alebo niečo, ja som vyseral tak 15 nábojov z pištole do neho a on ako si nič. Ešte čo, ponosme veci dovnútra. Hej. Pober čo môžeš. No bude než ale celkom pohodičke, no ono je tlmič. Kalašový. Ty kokso, jak som ho videl, liest cez tú onu a len strieľal, ale mal som ti rovno povedať, hej. Ja som bol v šoku, ja som tam sa krútil normálne a nikde nič. Všade sa tu strieľalo a ja som bol v šoku. Na to ale že nemal vesto a že nepadol tak na nejakých 10 hitov z pištole, tak odpadávam. Ale ja nechápem, jak som ja nezomrel. No a Vesta, čo si ich potankoval. Tak to nemáš zrujnované, tak to si opravil ešte.
mám rozbitý zásobník, to sa bude zasekávať fajne. Nebude. Na to si to oprav. O, díkaj. Tam niečo je oproti ináč, ale neviem, či sa nám chce plávať. A tam boli aj tie výstrely, takže teoreticky by to nemusel byť tenže zlý smer. Lebo toto podľa mňa sa budeme krútiť ďalej len okolo tohto ostrova a to sa vrátime len naspäť asi. Tak plávame? Ja by som asi šiel tam. Tam, kde sú streľby a tam, kde sú ľudia, tak to budú dobré smery. Stoj, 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 stoj. Chalanesko pláva oproti. Stále pláva tá šepka. Červený batoh naľavo. Teoreticky ho môžeme okradnúť, ne? Tak ale asi vie o nás, ne? Určite vie o nás. Chodím s ním reč. Jo! I hope you don't shoot me. I have nothing. Nothing worth to die for. Yeah, I just want to ask you, my friend, if you have any good stuff. Come again. Do you have any... any 308, my friend? Well, check my stuff. I'm glad you don't shoot me. I strip here. Okay, if you just drop the stuff, yeah. The guns as well. Move back a little. If you could leave me some food, that would be nice. Má strašne veľa jedla, ale toho máme do zajmy. Tak ja už nemám. Yeah, you are okay, man. Čo by som dal. You can take your stuff. Thank you. I just took a few 5.56, nothing else really. Good luck, my friend. Hážeš konzervu? Zazýva. Chceš konzervu? Nie, že či jemu dávaš. Nie, on má 4 v inventári, my máme dosť. I head off to the base harbor that way. Nie, yeah, okay. Okay. Okay, that's fine. We're Thank going you. The opposite Goodbye. Way. Good luck, man. Thank you. No problem, anytime. A teraz pív do hlavy. Neoplatilo by sa ho zavrať, že fakt mal len 4 konzervy v inventári, prúd a opakovačku. Ne. Musíme zbierať aj dobrú karmu. Máme moc veľa krvi na rukách. No a tam je hradík, to som si dnes nikdy nevšimol. Ináč tam je hrad naľavo. Ktorý som si aj, vidím. Nikdy v živote nevšimol predtým. Chceme to ísť pozrieť? Tam by mohli byť nejaké 308. Ako... No hej, aj snajperské pušky. Hej. Ja by som asi šiel. A? No tak to počkaj. Bude niečo dole? Myslím, že bude, ale pozriem najprv tú vežičku. Ja už sa tak teším na ten nový update, čo tu bude tým drevom vyplnené. Lebo teda som uvedal tieto schody. No ale že tu toho bolo. Koľko bol tu? Ty kokus vidíš ale ten hrad dole, ten ďalší? Ten bude isto lepší. Tyha. No počkaj, no, tak tam budú veci. To som do svojho nikdy v živote nebol v týchto končinách. Ideme úplne dole pozrieť, čo je tam, alebo ideme do toho hradu, čo je tu? Ja by som dal asi ten hrad. Ale čo je tu dole? Netuším. Ako isto sa tam dá nejak ísť. Ja zombázy tu sú. Tu máš špirála dole. Vlastne tu by sa to dalo asi ísť. No tak poďme, čo špekulujeme. Ísť. Asom budeme vedieť, čo tam je. Ty kokos, to on prežil? A nejak to nerieši ten šíp, proste ide ďalej. O moje, ty dôchody.
Dobre, svetilku na hlavu mám, keby náhodou. Tu keď nebude loot, tak na tom troška bude mrzieť. Najhoršie je, že neviem, ako sa odtiaľ dostaneme potom. A tam to bude nejaký východ dole. Podľa mňa sa to do nás späť vybehnúť. Myslíš? Si mal rádne vajca. To ti hovorím, že to bola najťažšia vec, čo sme dneska spravili. Tu sa dá ísť ešte. Á, bože môj. Chlorín tablety. Nie, ďakujem. To je tundra, že? Nie, cerko. Moje cerko je na tom ako? Čisto nové, okej, tak to nemusíme brať. Zásobníček nemá. Ja už som skoro tam. Taká 43. Ne. Zásobník do nemky. Zásobník do AKMK, no. Snažím sa, hej. Ale myslím si, že to najhoršie už máme za sebou. Bunda. Možno trošku lepšie, ako tá moja. Aký deň mu znie. Ty už si dole, alebo kde si? Ja, tu si ty. Chyba som sa zľak. Ja tu som. Je tu zásobník ešte do AKMK a jeden M-kový. Popravde sa nevrátim potom na kempel, keď na tým rozmýšľam. Chcem vzniť do budúcna, zatiaľ to vybijem. A čo teraz? No teraz by bolo dobré otáľ to nejako výsť. Podrime ten spodok, či tu není nejaký východ. Ak nie, tak musíme sa vrátiť. Ja niečo mám. Neviem, či je to východ, ale skúsim. C-čko. Nie, nemám nič. Nedá sa mi tam vojsť. A to vyzerá ako východ. Tam to vyzerá ako východ. Ale nedá sa mi tam vojsť. Ty otvoríš tie dvere. Nedá sa. Strašne vyzerá tá voda. Možno teraz keď to klesne? Lebo ono tu hore a dole tá voda. No bože, ak tu umrem, tak bolo mi česťu. Není to východ, pri všetkej úprimnosti. Hopa. Teraz ako vidím, tak to bude trošku ťažšie. No to si poriešil. Na tom uver. Toto je normálne pása. Keď hore tá voda, tak sa dopiem ináč. No to nie je dobré. No ja si tiež myslím, že to nie je zrovna ideálne. Skús podľa mňa hodiť batok alebo niečo. Ja neviem, či bude dosť. To musí nejak ísť naspäť na túto stranu. Najhoršie, že ja teraz plávam, mňa už nechce ani ako keby ma postaviť na nohy, že by som tam mohol zase naspäť. Skús mačkať C-čko, keď to bude toto. Keď to bude dole, no. Hej. Nerobí to nič, stále plávam len. Skús ten, fakt zober sa dá pod svoj, do ruky. A hoď to plus minus tu. Ale hoď, nedávaj to na zem, len to hoď. Alebo keď to...
Keď to položíš len cez stavku, tak to nebude mať kolíziu. No však teraz som hodil nohavice a už ich nemám. Ne, no to... Nemám ich ako zobrať. Ja si myslím, že už odtiaľto nevidím. Na čo si ty tam liezol? Však to vyzeralo ako nádherný krásny východ, len to normálne to je skamer ten, čo robil túto mapu. Prvú naschoval, aby sa tu utopil a umrel. Alebo nevieš sa troška dozadu posunúť a naspäť sem? To je maximum, čo môžem ísť. Stále plávam. Takže tu naša puť končí? Zatiaľ to tak vyzerá. Povedz mi. Chyť sa ruky. Snažím sa. Dajú bližej. Nedočiahnem na teba. Najhoršie, že by som ti hodil aj veci nejaké, aspoň ale... Nemôžem, lebo proste plávam. A ešte sa netopíš? Keď vyjde úplne hora tá voda, tak sa topím. Ale keď je to takto, tak je to pohode. A to je tiež také, že sa topím tak sekundu. A potom je to pohode zas. Aha, teraz to viem takto bojsť. Ani neskúšaj, lebo nevidíš ani ty. To bol nápad toto. Aj strel má asi do hlavy. Nemôžem sa reálne ani postaviť na nohy ani nič. Že by som mal vieš nejakú šancu. Na to, aby som to mohol prejsť sečkom, tak... Nemá tento server nejakého tohto admina, vieš, že by ťa... Čítal som si tie srandy, keď som sa to minule zasekol. A neposunú ťa. Na derailer ťa neposunú, lebo strašne často sa tu ľudia zasekávali. Tak prestali posúvať. A ja sa im nečudujem. Ja sa im ale že aj trochu nečudujem. No nič, tu asi končíme. Normálne má strel a skús zo mňa zobrať aspoň niečo. Ja som chcel, že mi aspoň pohádžeš veci, ale... Nemám ako, vieš. Nemám ako. Možno ale to tam chytí tápko. Ja sa skúsim dať čo najbližšie. To je maximum, ako môžem ísť. To podľa mňa ti bude chytať ten inventár. Ja nepohňal táto. To takto musím skončiť. Musíš ma utratiť. Už nemám žiadnu použiteľnosť. Urob to. Tak to je smog. Ukončí moje trápenie. Ja možno pôjdem pozrieť asi ten hrad, ten čo bol pod nami. Nej, pozri. Hovorím, že strel ma zober nejaké moje úty, čo potrebuješ. A GG, zbolo mi čestu. Díky za ten rán. A že to v tom momentu to bolo celkom fajn. Dobrý ti. To je dobrá zlodejina na toto, ale... No, strel. Na túto stranu ti nejde troška? Či vôbec sa nevieš hýbať? Čiže ako ja čo sa môžem hýbať, tak... Toto je môj pohyb. Celý. 360 korovy. Nepohnem sa ďalej. Vrtuľa. Hej. Proste nepohnem sa. Skačiť nemôžem. Už mám síce plusko, ale ešte mám červené životy, ale už neblikajú. Mám počkať alebo čo? No skús to dojsť asi. Ja už blikám, takže ja mám jeden pokus a dosť. Takže čo by si tu aspoň skúsil hodiť ten batoh, podo mňa? Skúsim výjsť a potom aspoň budem relatívne blízko. Čo by si ma potom lútol? Ty pepega. Ty ma pepegu. Dívaj sa, ako som sa posunul. Čau Mário, čau. Iha. Pekný večerok. Ale som zaseknutý v tom kameni, čo je nado mnou. Čiže ak by si dobre hodil ten batoh, teoreticky, tak by som mohol výjsť. Nie je tak meter predo mňa, aký by si to akorát hodil. Batoh celý hoď, celý batoh hoď. Dobre, chyť ho do ruky a tým gečkom hoď. Na tom sa dá skákať na tomto serveri. Je to podo mnou? Hej. Dobre, tak skúsim. Pozor! Dobre, zatiaľ neplávam, takže to je super. No, už plávam. Už si blízko. Ale už plávam. Počkaj. Nepúšťa ma to na to. Život ide veľmi biedne. Aj v realite, aj tu. Ale doteraz to šlo dobre. Povedz mi ale, že stále plávam, však to je normálne 20 cm voda. Musíš to hodiť, ináč to nemá kolíziu, ten batoh. Teraz je to za tebou. To už asi nič. To už nie je šanca, že odtiaľto vyjdem. Nahej Mario, dúfam, že ty zvládaš tež. Febríti. Ja som zaseknutý v tej skale, ako keby nado mnou. A to ma proste nechce posunúť ďalej. Reálne sa nehýbem vôbec. No dobré, dúfam, že ma aspoň môže lútnuť.
Môže ma lutnúť balón? Dočiahneš na mňa? Daj pohode, však ja tak som bol mŕtvý. To som sa neposúval. Dúfam, že to ide, som relatívne blízko. Mimo ten veľký kaláž a ten Tomič, ktorý je na ňom, to by si mohol vytiahnuť. A s tými nábojmi. Je to mu sa chce potom, parádička. Môj ty dochod to aj kde ja som. Tam je ten most. Tam je policajná. Že to som není tam, kde si myslím, že som. Že nie. No okej, tak to nie som úplne, že kilometr ďaleko. Falom, si to ty? Není si to ty. To je zase kto toto? Má lepší blaze. Tohto si ty videl predtým, keď si tu bol? Či to bol zase niekto ďalší? To je strašný skok. Už kvôli tomuto skoku tu už nikdy v živote nepôjdem. To už si nevidel, tak ten musí byť nový potom. Lebo ani muchy neboli okolo neho. Kto vie ale, že či tú tvoju mŕtvolu nájdem nejako rozumne. Alebo či bude na nejakom nedostupnom mieste. Noheň. To je batok nejaký. To je ten modrý, ktorý si házal podľa mňa. Nepadol si ale úplne dole, nie? A už nikde po ceste som ťa nevidel. Kokos. Bože moje srdco. Ale že ma striaslo. Moje ty dôchody. Dôvody si neparol, hej, takže musíš byť isto niekde vyššie. Na ní mi nevral. Na tej vežičke som ti tiež nevidel ležať. Potom, že desi padol, to je mi záhadička. Potom, že ťa nehodilo niekde pod zem. No tu si není. To je ten skok, nie? Tam není dole nič vidno. Tam je ten oheň. No nie, ty si bol tam niekde, čiže si musel padnúť tu. Čiže buď na tú skavu niekde, keď však máme skoupy. Je tam oheň aj nejaký. To môžeš byť nižšie, len ja neviem, ak by som sa tam dostal inač. Sú dva bráškovci. Musím ich prekvapiť. Ten je mínus. Tento malé plejt sa mi zdá. Keby som mal zbran na diálku, toto bol taký lacný frak. Aké si mal ty šípy? Tie dobré s pierkami. Aj tak ale neviem, či to chcem riskovať. Počom, keď príde bližšej. To mu trvá strašne dlho. Na čím špekuluje? Nečance je, že nešiel na túto vežičku dole. Dám tu máš tak minútečku a potom pôjdem dole. Lebo to už musel prejsť. Dobre letel, no. Povedz mi, kde je. Mal dve zbrane na chrbte, takže ak aspoň jedna z nich páli, tak je celkom ťažký cieľ. A nepočul som žiadne kroky, ale ste počuli niečo? Teraz počujem kroky. Hey! Hey! Hey, I wanna explore, don't kill me, man.
Hej! To je nás, Holman. Nie. Nie, růčka. To je nás, Hol. Fuck you. Pak mal template. To by som aj tak nezvládol, aj keby som dal na hrudník. Soraž bráško, ale to som šiel na tej lúty v tejto dôvnej jaskyni. A nechcem sa o ne deliť. On mal dva broky do brokovnice. Prečo nepálil? Červené, ešte ako bonus. Však ma mohol normálne rozbiť ak decko. Už ju zatiaľ zahodím. Nemá nejaké tie nábojky pre môj ony? Ešte mal extra náboje. Ten mozin je tiež veľmi cool. Je to vtedy náboj? Ty kokos. To čo sa tu dneska deje na tom D-Rail? Také akcie, akú tu máme dneska, tak to som normálne nemal. Hádam asi nikdy. Dobre, takže teraz môžeme nájsť dve mŕtvoly, ktoré tu zahúčali. Som zvedavý, či nájdeme aspoň jednu. No tam je ten drop. Tu je to presne. Či buď by si padol tam dole, alebo by si bol niekde na tej skale. Možno tu ešte? By sme ale videli, keď sme to tu skoupovali. Zase není možné, my to musíme vyjsť aspoň s nejakými tými lootmi. Však to sú dve šťavnaté mŕtvoly. Chce, že som hneď pod tým. Takže buď to bude na tejto tu skale hore, alebo... Fakt, musel si to na nejakej skale zaseknúť. Ako dajme tomu, že tvoja mŕtvola sa despawnala, no dobre. Šanca je. Malička, ale je. Ale tento chalamisko, čo tu teraz spadol, tak... Kde je? On je tam. Jeden je tam. A vidím tam aj nejaký batoh. Takže práve poviem tak, meter vedľa budeš aj ty. Som myslel, že tam vidím nejakú mŕtvolu. Obtelný kameň. A tu je! Jeden, druhý. Tak keby som vyskočil tu hore na tento kameň, tak by sa tam dalo dostať. Dobrý point. Ja mám tento maličký. O bože. To bude veľmi ťažké. Neutekajme ešte tým IG-om. Ja si dám radšej tu. Ale toto nebude fungovať. Podrží aj na to podo mňa. Ale to nemá kolíziu. To je ako keby si to len dal tapkom preč. Takže to si nepomôžem. No to aj keď to tu spravíš, tak... Tak keby si to len položil tapkom. Ešte zo spolu to môžem skúsiť hodiť? Normálne sa mi tu rozpadnú ešte topánky predtým, ako tam ako zázračne zídeme. To som mi jak hodil teraz. Sfajn som to chcel tak úplne, že maličko, aby som to moc nezahodil, ale zahodím trošku viac. O bože. Vieš čo? Čo to robím s týmto, keď tu je ešte tento väčší? Bol tu tento väčší? Už sme tam.
už nie sme tam. Bože, to je taký ťažký život. A tam toto Tyrile, to je bolesť. Ja keď trošku za ne tam ďalej, tak ja sa zabijem tiež. A som ochotný to riskovať. Až tak veľa toho nemám. Tam musí byť neviditeľná stena, ja neverím tomu, že nie. Toto dospodu to nevyskáčem po tomto. To neverím tomu. No to je strmé jak kráva. Dostanem sa fakt, že tak čo by si, tak na výšku kolien mi príde. To by si len skočil a bol by si tam, ale nechcem ma to tam pustiť. A keď zajdem tu, tak to je také na smrť. A pre Kristove nohy, ale však tam sú dva šťavnatí blázni. To z boku to nedám isto. Ty kokos trája. To čo sa tu dneska deje? Ak sa dole tým hradíkom, tak GG's. A dám tu ešte tak minútečku. A budem dúfať, že pôjdu tu. Aspoň jeden. Máme 4 broky, takže to bude celkom zážitok. To ma ale musel vidieť, nie? Videl som ďalších troch bláznov. Ako tu išli dole. Takže to sa robí. To bol kalaš. Ja neviem, či je to vyššie alebo nižšie. Číham, číham. Tam sa svieti čosi. A to nepotrebujem. Tam boli na tej vežičke, ale... A ten kalašista znel, že bol ešte vyššie trošku. A keď sa tu pália, tak to znamená, že tu tí traja, ktorých som videl, ešte niekto ďalší extra. To je to normálne neskutočné, čo sa tu deje. Vidím chalaniska. Škoda, že to potankoval ten krík. Bolo mi česťu. On sa ako si divne hýbe, ale... To má, že nie je zbugnutý alebo niečo. On je možno mŕtvý, ale nie je mŕtvý. Bože, ja tu ale nemám moc dlhú životnosť. Stále tam stojí. Aha, nie. To reálne bol krík. To reálne bol krík, toto počúvaj ma. To vyzeralo ako týpek so zbraňou. Môj šípik. Sú tam dole stále. Nepočujem hlasy, takže to sú možno Discordiaci. Čože bol, čož bol trošku problém. On je tu hneď. Ja som si myslel, že ma nevidí. Jeden bol podo mnou, jeden bol tu. No dobre, GG's. To už to nepôjdem do tretice, to čo ja viem. To je bohom zabudnutá jama.